Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Bombometčík v divokom lese. Dokonal svoje pozičné ďalostrelecké schopnosti. Ciele zasiahnuť dielom ogrov. Nepriatelia, ale aj priatelia majú vlastnosť POS, ktorá reprezentuje ich pozíciu. A tá vlastnosť POS, pretože je to objekt, má ďalšie vlastnosti, X a Y. Sú to desatinné čísla. Jeden z možných postupov je najskôr si uložiť do premennej POS pozíciu nepriateľa. A potom zistiť pomocou atribútu X, Xovú pozíciu a pomocou atribútu Y, Yovú pozíciu. Ja keď mám možnosť, tak tieto dva kroky spojím do jedného a x-ovú pozíciu zistím hneď tak, že dám enemy.pos.x a y-ovú pozíciu zistím tak, že dám enemy.pos.y. Cyklus while true opakuj do nekonečna na riadku 6 pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. Nájdeme najbližšieho nepriateľa, ktorého uložíme do premennej enemy. Ak nepriateľ existuje, tak zistíme jeho x-ovú pozíciu. Tu je ten spôsob, ktorý som spomínal pred chvíľou. A nájdeme podobným spôsobom aj y-ovú pozíciu. Takže objekt nepriateľ, vlastnosť pos, čo je vlastne ďalší objekt. A ten objekt má vlastnosť Y. No a potom povieme to X a Y a sú oddelené tie dve čísla čiarkou. Inak povieme hrinovi, aby zastavil palbu. Vidíme, že tie súradnice sú desatinné čísla. Typ float. Tak v tejto lekcii sme si zopakovali hľadanie pozície. Priateľ a nepriateľ aj predmety majú vlastnosť POS, čo je objekt a tento objekt má ďalej vlastnosti X a Y. Takže môžeme písať v jednom riadku enemy.pos.x alebo item.pos.x item.pos.y.